Ešte stále musím dávať modrú. A prečo dávaš modrú? Lebo keď tu nemáme bielu. Aha, a čo to vyfarbuješ, Janko? Santu. To je Santa Claus. A podľa čoho vieš, že to je Santa Claus? Lebo má guľku na čapičke. A keby to bol Mikuláš, tak čo má? Na čiapke kríž. Správne. Aby. Miška, ty čo vyfarbuješ? Ja vyfarbujem tento môj obrázok. A kto je tam? Ako sa volá, no? Kto? Michalko. Miška. Tiško, Miška, kto je tam? Sne. Ona sa sústredí. Esterka, ty máš koho? Nejakého sova. S balíčkami. Sova s balíčkami.